ten čas toho sviatku, ten predvečer Veľkej noci, čas, keď zabíjali veľkonočného baránka, stále nejakým spôsobom vovádzal Boží ľud do udalostí, v ktorej Boh im vlastne ich spojil so sebou skrze zmluvu, že sa stali jeho ľudom a on sa stal ich pánom. A v tom čase vlastne oni prežili, ich otcovia, vyslobodenie. Vyslobodenie z Egypta. To znamená, že na jednej strane vyslobodenie z poroby, keď boli otrokmi, nemali úplnú slobodu, boli zneužívaní, museli robiť otrockú prácu. Na druhej strane boli pozvaní tou zmluvou stať sa pánovým ľudom a vstúpiť do istého stavu slobody a slobody od sveta, ktorý bol v Egypte. To znamená, že veľa vecí, ktoré Egypt predstavoval ako blahobyt, nejakú istotu možno v tých banálnych veciach každodenných, oni v tej zmluve s Bohom častokrát na ceste do zasľúbenej zeme nezažívali, mali často nedostatok napríklad jedla. A to bola vlastne taká skúška, kde sa malo ukázať ten rozmer, akoby aj ten rozdiel, tie dva svety. Na jednej strane svet, ktorý nedával až taký veľký zmysel, život, ktorý nebol až taký veľmi zmysluplný, ale bol taký pohodlný, mohli sa najesť, mali cibulu, meso, ako potom spomínali na púšti. A potom zrazu svet, v ktorom sa pozývali, aby boli vydaní Bohu, slúžili mu a to nevyhnutne zo sebou nieslo skúšku. To znamená, vždy, keď Boh nás volá, aby sme ho nasledovali a vydali sa mu, verili v neho, nejakým spôsobom určite zakúsime to, že nemôžeme naplniť všetky svoje túžby tu na zemi, nasytiť sa svetskosťou, pozemskosťou a zároveň zažívať plnosť pána, pretože pán a tento svet sú diametrálne odlišní. Na jednom mieste povie dokonca svätý Ján, že kto miluje svet, nemiluje Boha. Čiže preto je také logické, že keď pán ich pozval k veciam, ktoré presahovali bežnú každodennú skúsenosť, tak ich testoval tým, že im nejakým spôsobom ukázal takú protiváhu toho, a to je tento obyčajný pozemský život. A oni zakusovali zrazu ten veľký rozdiel. Čiže dalo by sa povedať, že keď človek chce ísť za pánom, nezaobíde sa to bez toho, čo duchovná literatúra nazýva, že istá forma askézy. To znamená zrieknutia sa niečoho. Myslím, že sa to netýka len nejakého jedla. Týka sa to aj vzťahov napríklad k ľuďom. Odpustiť ľuďom, zniesť napríklad nejaké protirečenie, ktoré zažívame bežne vo svete. Nedá sa žiť úplne v pohodlí, blahobytu, všetkého možného, každého rozmeru života a zároveň byť vydaný Bohu. To sa nedá. Lebo človek, keď ide za pánom, hneď začne cítiť ten rozdiel tohto sveta, veci, pre ktoré ľudia tohto sveta žijú a toho, k čomu nás volá pán. Na druhej strane potom počas tohto slávenia, tohto sviatku, Ježiš prekročil istú hranicu tej skúsenosti týchto ľudí, ktorí boli s ním, prekročil tú hranicu a ukázal to naplnenie všetkých tých vecí, ktoré Židia prežívali, zažívali, slávili počas celých tých generácií, sa vlastne naplnili v Ježišovi Kristovi. Prekročili tú hranicu a keď zobral ten chlieb, ktorý im niečo pripomínal, pripomínal im aj to, že bol ten chlieb nekvasený, lebo nemal čas, aby kysol. Museli veci robiť rýchlo. Hej, čiže to jedlo, ktoré predstavovalo to jedlo Veľkej noci, ten baránok, nebola nejaká veľká hostina. Bolo to jedlo, s ktorým sa mali len nasýtiť, aby sa mohli vydať na cestu. Čiže Ježiš sa nepripodobnil, aj keď obraz Božieho kráľovstva je o hostine, a veľakrát Ježiš hovorí takéto podobenstvá, Ježiš sa nepripodobnil chlebu, ktorý predstavoval nejakú blahobytnú hostinu, ale chlebu, ktorý je jedlom na cestu. To znamená tým takým jednoduchým, aby sme nezomreli od hladu. Hej? A potom zrazu víno, ktoré na inom mieste, v inej situácii predstavuje radosť, hojnosť človeka, pretože víno je nápoj, ktorý sa pil, okrem iného sa pil, aby človek prežíval nejaký blahobyt, hostinu. Tak Ježiš pripodobnil ten kalich svojej krvi a obeti. To znamená, je to niečo také omamné možno, ale nie omamné tým spôsobom hýrenia, ale tým spôsobom, že je život a svet,
ktorý je Boží svet, ktorý má príjemnú vôňu, je taký mystický, tajomný, nám bežne nedostupný, je nadprirodzený a môže byť úplne odlišný niekedy ako to, čo všetko v tomto svete zakusujeme. Čiže Ježiš toto urobil, prekročil tú hranicu tej skúsenosti, tej tradície, ktorú tí ľudia bežne zažívali potom a zrazu vstúpil do takej novej etapy, ktorá sa ukázala vo svojej plnosti, to keď zomrel na kríži. To znamená, predbehol tú udalosť a pred tou udalosťou, ktorá bola tým naplnením, urobil predobraz. Predobraz chleba, vína, hostiny, tej skromnej hostiny nejakej, ktorá ukazovala nie len to, že budeme sa mať dobré, ale že budeme vyslobodení. Hej. Čiže kresťan je potom človek, ktorý si volí Krista, aby bol spasený, to je prvé. Tá spása, ale tu ju nezažívame v dokonalom rozmere, to budeme zažívať, až keď Pán príde v sláve. Ale tú spásu zakusujeme, pretože nám Boh dáva svoju lásku, milosť Ducha Svätého. A na druhej strane môžeme veľmi cítiť aj ten rozpor so životom v tomto svete, kde musíme, ako by hovorí svätý Ján, to tak povie Ján Krstiteľ, že ja musím sa umenšovať, aby on mohol rásť. Svätý Pavol to na jednom mieste povie, že sa vydávame za vás, zomierame každý deň, akoby berie nám to život, aby vy ste mohli byť spasení, aby sme mohli priniesť evanjelium. Toto je istý rozmer života, preto aj keď prichádzame na slávenie Eucharistie, je to aj logické, že cirkev slávi ako princíp toho svojho života spoločného, komunitného, slávy Eucharistiu, ktorá vyjadruje tú podstatu našej spásy. Hej, tak keď prichádzame na slávenie Eucharistie, tak vždy nejakým spôsobom sa musíme dotknúť aj tohto tajomného tela prítomnosti Pána v našom živote, tej vône takej toho, tej budúcej slávy a zároveň možno aj toho povzbudenia, ktoré nám Pán tým príjmaním tela a tým slávením jeho tela a krvi dáva práve v tomto živote, v ktorom musíme niekedy podstúpiť alebo prijať aj niektoré súženia a problémy. Takže Pán by nás mal tu vždy povzbudiť. Nemal by byť pre nás iba únikom nejakým, uniknúť niekde z tohto sveta, obsušiť sa trošku, obhriať sa trošku v kostole, ale byť ochotný znova vyjsť do toho sveta, ktorý je možno problémový pre nás, ale vieme, že tu nás Pán posilňuje sebou a týmto tajomstvom jeho vlastného života, ktorý obetoval, aby my sme mohli mať večný život. Amen.